Pekne vás pozdravujem, priatelia. V tejto časti podcastu Kmec o pláne sa zameriame na jednu z kľúčových tém budúcnosti našej krajiny. Vzdelávanie je prepojené s praxou a potrebami priemyslu. Slovensko dnes stojí pred veľkou výzvou. Ako pripraviť mladých ľudí na budúcnosť práce v čase, keď do všetkých odvetví vstupuje umelá inteligencia, automatizácia a moderné technológie. Mojím hosťom je Andrej Huta, viceprezident Asociácie zamestnávateľských zväzov a združení, ktorý je zároveň predsedom Rady zamestnávateľov pre odborné vzdelávanie a prípravu. Porozprávame sa o tom, ako duálne vzdelávanie dokáže prepojiť školu s praxou a tiež o možnostiach, ktoré prináša pripravované Národné inovačné a technologické centrum. Andrej, vitaj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Tak som veľmi rád, že sme sa za tvojej prítomnosti dostali aj k veľmi dôležitej téme duálne vzdelávanie na Slovensku. Možno pre poslucháčov a divákov nám opíš možno taký ten model, na čom je model duálneho vzdelávania postavený a aký je momentálny stav na Slovensku. Model duálneho vzdelávania je výsledkom 10-ročnej práce, ktorú máme za sebou. Vychádza z toho, že sme sa inšpirovali v nemeckých hovoriacich krajinách, v Nemecku, Rakúsku a Švajčiarsku. Avšak náš model je unikátny pre prostredie Strednej Európy, pretože ten základný rozdiel je v tom, že u nás ten študent zostáva študentom, kdežto v nemeckých hovoriacich krajinách je zamestnancom firmy. A napriek tomu, že zostáva študentom so všetkými benefitmi, ktoré študentstvo na Slovensku má, tak dokážeme dostať veľmi podobný podiel praxe v našom duálnom vzdelávaní ako v nemeckých hovoriacich krajinách. Takže sú tam určité nuancy, ale možno ten model prepojenia teórie s praxou je ten najdôležitejší. Pamätáme si to aj z minulosti, z tých klasických učilišť, kde ten učeň musel byť počas toho ročníka štúdia napojený v podstate na nejakú tú fabriku, kde potom praxoval. Takže aký je rozdiel možno medzi tými klasickými učilišťami a teraz tým moderným duálnym vzdelávaním? Ten rozdiel je veľmi jednoduchý. V minulosti štát vlastnil výrobu, to znamená vedel prostredníctvom know-how toho, čo sa vo fabrikách vyrába, ako sa to vyrába, na čom sa to vyrába, aké sú postupy, vedel to prenášať do svojich škôl. V dnešnej dobe je úloha zamestnávateľov o to dôležitejšia, že nositeľmi tohto know-how sú oni. To znamená, my potrebovali sme ich dostať do toho systému, aby sa v tých školách neučili tí študenti obsolentné veci. To znamená, toto je ako keby prvý krok, tá úloha zamestnávateľa. Druhé je, že v dobe fungujúcich učilíšť, ako keby bolo veľmi veľa vecí stále konvenčných. To znamená, tie školy to ľahko replikovali. Dneska sa tá technológia tak dynamicky vyvíja aj v tej fabrike, že není možné dosiahnuť na Slovensku stav, aby sme v tých školách v tej kvantite inovovali tú technológiu tak rýchlo a mali personál, ktorý to dokáže zabezpečiť. Preto potrebujeme rolu zamestnávateľa, ktorý má vytvorenú kapacitu, aby suploval túto časť v praxi. Áno. A tu sa ukazuje, že teda ten dopyt voľného trhu po kvalifikovanej pracovnej sile musí byť prepojený s tou praxou a teda tá teória často zaostáva za tým vývojom a dnes je to oveľa viac markantnejšie. Takže predpokladám, že zo strany priemyslu a súkromného sektora dopyt po tomto duálnom vzdelávaní existuje na Slovensku. Dopyt je stále stúpajúci. My máme na Slovensku dnes duálne vzdelávanie 10 rokov fungujúce s vychytávaním všetkých malých chýb, lebo ako vravím, je to slovenská variácia duálneho vzdelávania. Máme 1204 firiem, ktoré sú zapojené v systéme duálneho vzdelávania dnes a rastú, to znamená certifikujú sa nové a vytvára sa ako keby tá kapacita na strane zamestnávateľov, aby mohli pomáhať vytvárať takýchto kvalifikovaných odborníkov. Ja som navštívil dve tvoje prevádzky v Bratislave a v Nitre a bol som veľmi milo prekvapený tým zariadením, s ktorým pracujú vlastne študenti a ako sa pripravujú do praxe, že sú to vlastne tie existujúce technológie, ktoré sú aj vo výrobných fabrikách, takže vlastne ten prechod študenta potom do tej reálnej praxe a výroby je oveľa ľahší, ako keď sa musí po tom učilišti alebo teda strednej škole, ktorá je oddelená od reálnej praxe, potom zase namáhavo učiť, čo v podstate sa mu nedostalo do toho vzdelávacieho procesu. Takže tam si myslím, že
tento model je žiadaný zo strany súkromného sektora. Možno, keby si nám opísal možno tú spoluprácu momentálne so súkromným sektorom, ako po Slovensku spolupracujete, že nie je to len západné Slovensko, už ste etablovaní vo všetkých regiónoch a momentálne akým spôsobom duálne vzdelávanie môžeme posunúť dopredu, možno zo strany legislatívy, aké sú požiadavky podnikateľov, súkromného sektora, kde to ešte viazne, možno zo strany štátu a môžeme sa potom o tých synergiách porozprávať neskôr, keď sa dotkneme aj teda našej spolupráce v rámci Národného inovačného technologického centra. Duálne vzdelávanie je trojstranný vzťah. Je to vzťah študenta, školy a zamestnávateľa. Tento trojuholník je strašne dôležitý, lebo je riešený aj zmluvne. Slovensko má problém, ktorý má dlhodobo, že stále udržuje sieť stredných škôl dimenzovanú na generáciu tzv. Husákových detí. To znamená, mali sme 100 000 detí, ktoré prechádzali zo základných škôl na stredné školy. Dneska je tých detí menej ako polovica. Máme ich menej ako 50 000, ktoré nám prechádzajú. Ale Slovenská republika stále udržuje ako keby systém 440 stredných škôl, kde drží tú kapacitu, tie stoličky pre 100 000 detí. K tomu sú rôzne geografické problémy, to znamená ako keby to zadanie, ktoré bolo a ktoré sa aj duálnym vzdelávaním snažíme nejako vysuplovať, je, že vytvárať tie ostrovčeky pozitívnej deviácie, to znamená centra excelentnosti, podnikové školstvo a rôzne iné typy inovatívnych škôl zaradené v systéme, ktoré sú tak úzko napojené na zamestnávateľov, to znamená majú podiel duálneho vzdelávania tak vysoký, že tí študenti automaticky po tej škole idú do praxe. Tie technológie, ktoré sú tam, ako som povedal, není možné zabezpečiť na 440 škôl. Toto jednoducho není v silách ani štátu, ani zamestnávateľov. To znamená, ten vývoj, ktorý budeme podľa mňa vidieť v najbližších 10 rokoch, povedie ku koncentrácii. To znamená, že budú vznikať špecializované centra excelentnosti, podnikové školy, kde sa bude ako keby stále viac koncentrovať tá technológia a tí zamestnávateľia budú pribúdať do týchto centier, že ten základ tam bude. Hej. Od tej konvencie, ktorá bude zaberať možno prvého pol roka, sa už pôjde do pokročilejšej technológie a od druhého ročníka už len so zamestnávateľom v praxi. Jasne, možno keby si nám vedel priviesť nejaké čísla, že koľko absolventov ročne vypúšťajú tieto duálne akadémie pod tvojim vedením, aké je to možno percento medzi mladými ľuďmi, že kde sa asi nachádzame v tomto stave? V systéme duálneho vzdelávania nám dneska celkovo študuje na Slovensku okolo 12 000 ľudí. Čo sa týka duálnych akadémií, alebo teda podnikového školstva, ako sa to občas nazýva, tak to tvorí nejakých 7% z celkového počtu. Z tých duálnych akadémií. Áno, presne tak. Prečo je tomu tak? Netreba zabúdať, že niektoré sektory národného hospodárstva, ako automotív, ktoré to poznajú z domácich krajín, do toho investovali omnoho skôr a tlačili tú tému omnoho skôr a niektoré sektory ako keby len stále zisťujú, že to potrebujú, v akej miere to potrebujú. Krásny príklad na toto je to, že pri debatách, ktoré mávame, ako keby stále opakujeme jednu mantru a stále nachádzame ľudí, ktorí sa jej čudujú. A to je mantra, že dneska máme 2,5 milióna pracujúcich na Slovensku, to je číslo, ktoré eviduje sociálna poisťovňa, a kvôli demografii za 10 rokov 250 000 Slovákov odíde do dôchodku a nemáme mladých, ktorí ich nahradia. To znamená, my zredukujeme za 10 rokov počet pracujúcich, pričom už dnes tá situácia na trhu práce je, že nie je to dostatku kvalifikovanej pracovnej sily, volá sa potom dlhodobo, a ešte sa nám ten trh zredukuje. To znamená, tí, čo to poznajú z domácich krajín, Nemecko napríklad, vedia, že ten stav tu bude, lebo ho oni majú tiež, a budujú si takúto strategickú infraštruktúru okolo seba, ktorá im bude vedieť ako keby vychovať tento typ profesionálov. Áno, a to je v podstate úlohou toho tvojho konceptu, že ako dostať na trh tú kvalifikovanú pracovnú silu, kvalitnú, ktorej bude menej a menej a pripraviť ju na ten trh, ktorý vlastne požaduje túto kvalifikovanú, takže už si aj predtým spomenul, že v prvom rade musíme prechádzať z tej kvantity na kvalitu, pretože už aj počet tých detí sa nerodí toľko, ako sa rodilo. V súvislosti s tým tá demografia sa dá riešiť skvalitnením teda tej pracovnej sily popri robotizácii a automatizácii. Takže veľa tých pracovných miest vo výrobnom procese vedia nahradiť roboty alebo automatizované linky, ale my musíme opäť tých mladých ľudí pripraviť na to, aby vedeli operovať a
teda obhospodarovať tie časti priemyslu, ktoré sú robotizované, automatizované. Takže je to, myslím si, že naša úloha, či už zo strany štátu, alebo aj súkromného sektora. Ja si myslím, že ty si takou vlajkovou loďou, takým evangelizátorom podpory výchovy v oblasti predovšetkým technických odborov a myslím si, že za posledné 10 ročia sa to zanedbávalo aj v oblasti školstva. Veľký dôraz sme dávali na humanitárne predmety a politológiu a podobne. A to, na čom bolo Československo postavené, bolo i vlastne tie technické, kvalitné, odborné vzdelávacie procesy. Teraz sa musíme k tomu pracne vrácať, pretože tie učňovky nám zanikli, ale ja si myslím, že teraz je momentálne veľmi dobré obdobie, pretože prechádza v ekonomike, v hospodárstve veľmi veľa revolúcií, či už je to digitálna revolúcia, teraz je to prienik umelej inteligencie a podobne. Takže do toho duálneho vzdelávania sa musia dostávať tieto nové prvky toho technologického prevratu a aj tie duálne akadémie sa musia samozrejme prispôsobovať týmto novým trendom, takže akým spôsobom vlastne reflektujete na zavádzanie týchto nových technológií do hospodárstva, aj teda do spoločnosti, či už sa to týka umelej inteligencie, alebo teda digitalizácie služieb? Toto je veľmi zaujímavá otázka, ďakujem za ňu, pretože tento problém neriešime len my na Slovensku, a rieši sa v celej Európe, rieši sa v Amerike. Všetci budú mať problém s nástupom robotizácie, pretože taký kruh, hej? Že ak sa bavíme o pracovných miestach s vyššou pridanou hodnotou, čo je cieľ každej krajiny, tí lepšie zarábajúci ľudia s vyšším štandardom, tak v prípade digitálnej revolúcie a robotizácie to znamená, že potrebujete mať dostatok ľudí, ktorí budú obsluhovať tieto stroje a zároveň firmy, pokiaľ ich nemajú na trhu práce dostatok, tak tá automatizácia ide trošku pomalšie. Viazne. To znamená, že to je presne opäť o tom, kvôli nedostatku kvalifikovanej pracovnej sily. To znamená, že ak my chceme na Slovensku priťahovať investície s vyšším typom pridanej hodnoty, potrebujeme ukázať, že máme systém, ktorý vychová týchto odborníkov a vieme ich poskytovať v dostatočných počtoch, nielen na krytie fluktuácie prirodzenej v závodoch, ale ako keby mať aj nejakú expanznú rezervu. A s tým súvisí takáto strategická infraštruktúra. A ešte jedna poznámočka k tomu, že ako k tomuto prístupovať? Ten hybný moment tohto celého je ukázať, že dokážeme dodávať nejaké počty. A tie počty súvisia s tým, že potrebujeme prestať, ako keby, ja to tak hlúpo poviem, klamať tie deti, klamať tých mladých ľudí a povedať, že ak ti raz dáme vysvedčenie, že si vyštudoval mechatronika, za mechanika a tvoj nástupný plat bude 1800 € štatisticky hneď po škole a potom ideš na 2-300 po pol roku, tak my potrebujeme vedieť, že tá technológia, ktorá je radovo v miliónoch eur, bude na tej škole, bude väzba na zamestnávateľa a toto udržíme aj obnovujúce sa, než nalejeme peniaze a za pár rokov to bude obsoletné a budeme mať zase len ďalšie múzeum. Táto živá väzba je strašne dôležitá. Je veľmi dôležitá a teraz sa možno dotkneme popularizácie tejto témy, pretože jednak sa týka malých stredných podnikateľov na Slovensku, pretože už si spomenul, že tí veľkí si priniesli vlastne popri tých nových technológiách aj ten model vzdelávania zo západných krajín, ale malí strední podnikatelia často sú konzervatívni a boja sa zavádzať tieto nové poznatky a potom im to viazne aj na prísune kvalitnej pracovnej sily, takže nevenujú tomu pozornosť, tomu technologickému rozvoju a zvyšovaniu konkurencie schopností prostredníctvom zavádzania nových technológií a kvalitnejšej pracovnej sily. Možno tohto sa dotkneme, že ako popularizovať vlastne tieto témy a pritiahnuť podporu malého stredného podnikania na tieto duálne akadémie. V tomto má Slovensko dlhodobo resty. Krásny príklad je práve ten mechatronik. Je to, keď to veľmi zjednodušíme, je to človek, ktorý bude udržovať tie fabriky v behu, pretože servisuje roboty, automatizačné linky a všetky tieto veci. Ale chceme od rodiča, aby v 8. alebo 9. triede povedal svojmu synovi alebo dcére, mal by si študovať za toho mechatronika, aby vedel vysvetliť, čo to je. My potrebujeme ako keby povolania, ktoré tá generácia rodičov dnes vie jasne pomenovať, potrebujeme vytvoriť v systéme prvky, ktoré pomôžu tým rodičom a zasuplujú tie veci, pretože to sú mechatronika, autotronika, to sú rôzne povolania, ktoré sa veľmi ťažko dneska vedia uchopiť a nové budú vznikať.
A my potrebujeme vytvoriť nástroje, ktoré tým rodičom dajú do ruky nejaký nástroj, ktorý im pomôžu vysvetliť, že toto má budúcnosť, toto bude zanikať. Tu sme to videli, takto to funguje a preto toto má tú budúcnosť. Takže to je. A možno ešte taká jedna poznámočka k tomuto, že všetci používajú tú automatizáciu, digitalizáciu a robotizáciu niekedy ako strašiak. A my stále hovoríme, že toho robota niekto musí naprogramovať. On je tiež len stroj, ktorý sa občas zasekne. Keďže je to v nejakých reťazcoch, tak to potom stojí to veľa peňazí, to znamená, niekto to musí udržovať. A tie pracovné miesta nezaniknú, oni sa len preskupia do iných typov pracovných miest. Potom je taký zaujímavý príklad KI, že bude strašne dôležitá pre Slovensko. Bude. Ale nezabúdajme, že AI nám nevymení vodovodnú trúbku v dome. Nevymení. To znamená, opäť sa len bavíme o preskupovaní tých miest a to, kde tie nové technológie a nové procesy vedia ako keby tej pracovnej sile tým ľuďom uľahčovať tú robotu. Ale neznamená to zánik tých pracovných miest. Áno. Áno, presne. Bolo to v čase aj priemyselnej revolúcie, aj pri zavádzaní párneho stroja alebo podobne, keď sa ľudia obávali, že zanikne veľká časť pracovných miest, iba sa preskúpili a skvalitnili a priniesli oveľa viac príjmov pre toho jednotlivca, takže tu sa tiež dá očakávať aj to, čo avizuješ pri tom vzdelávaní tých mladých ľudí k technickým predmetom, keď sa dostanú do praxe, tak ten príjem už pri nástupe je výrazne vyšší, ako je priemer miest v hospodárstve. Takže tam musíme pokračovať a tam je tá otázka, že ako motivovať mladých ľudí, aby sa vzdelávali viac v technických predmetoch. Možno tá matematika, fyzika, chémia sú oveľa ťažšie predmety ako história alebo etika alebo politológia, ale tá popularizácia vedy a techniky je veľmi dôležitá, aby sme podnetili záujem mladých ľudí, ako k tomuto pristupovať, aby ste viac a viac ľudí do týchto duálnych akadémií vedeli dostať z toho vzdelávacieho procesu z tých základných škôl. Treba vytvárať na Slovensku body, ktoré budú opäť v systéme komplementárne ku kariérnemu poradenstvu. To znamená, na školách dneska existujú kariérni poradcovia, ktorí sa venujú tomu, aby tie deti niekam usmerňovali. Ale vyzerá to tak, že si prosto sadnú a prebehne nejaký rozhovor. A my potrebujeme vytvárať kamenné prevádzky, vybavené softvérovo, kde jednoducho ponúkneme tým deťom možnosť otestovať sa, na čo možno majú danosť, na čo nemajú danosť, možno vidieť niektoré veci, ktoré sami nevidia, pretože sa do toho prostredia nemajú ako dostať. A vďaka tomu ich možno priviesť k tomu, čo je pre nich dobré, a toto im ukázať. Toto na Slovensku nám skutočne chýba, alebo to máme veľmi, veľmi málo. No a tu by som vlastne premostil k nášmu spoločnému projektu, ktorý pripravujeme, a to je vznik Národného inovačného a technologického centra, kde popularizácia vedy a techniky, predovšetkým pre mladých ľudí, bude veľmi dôležitou súčasťou, preto aj ty si spoluzakladateľom NITC. Chcem sa spýtať, ako vidíš perspektívu NITC v tejto oblasti a aké prvé kroky by sme mali urobiť v rámci NITC? NITC z môjho pohľadu plní niekoľko funkcií. Ak sa budeme baviť o tej popularizačnej a tej vzdelávacej, tak je to skutočne to, že na Slovensku, aby sme neboli len kritickí, bolo investovaných dostatok zdrojov do toho, aby sa vytvorili nejaké pionierské vzdelávacie inštitúcie, sú to tie centra excelentnosti, ktoré som zmieňoval, je to podnikové školstvo a tým chýba nejaký integračný prvok. A za mňa tá úloha NITC je v tomto veľmi dôležitá. Kvôli času to len tak veľmi natiením, že tá regionálnosť, to znamená, že verejné školy sú zriaďované vyššími územnými celkami. Hej? Nám chýba ako keby hráč na tom trhu, kto v oblasti vzdelávania dospelých alebo v školskom vzdelávaní bude vedieť robiť pre školy z rôznych kútov Slovenskej republiky, integrátora na republikovej úrovni a bude vedieť zabezpečovať ten prenos toho know-how a tých jednotlivých dobrých výstupov smerom k zamestnávateľom a zase do iných škôl. To znamená, toto je za mňa jedna z úloh NITC a druhá je tá popularizačná, že
keď už budeme mať vytvorený takýto typ infraštruktúry a takýto typ väzieb, zamestnávateľ, výborná, excelentná škola a tak ďalej, tak to je taký ten nemecký pohľad na to, že využiť túto infraštruktúru aj k tomu, aby slúžil na ten popularizačný účel. To znamená, že ona dokáže plniť v tejto oblasti viacero. A potom ten sen toho celého je ešte pritiahnuť tých univerzitných hráčov, tých kvalitných vysokoškolských hráčov do tohto prostredia a uzavrieť to. Hej? A toto je podľa mňa tá kľúčová úloha NITC v tejto oblasti. Som veľmi rád, že spoločnými silami sa budeme teda o to snažiť, aby štát, akadémia, súkromný sektor ťahali za jeden povraz, pretože sme relatívne malá ekonomika, sme závislí na exporte a Slovensko stále musí držať to tempo v technologickom vývoji, pretože ako vidíme ten model, ktorý doteraz fungoval, investície do priemyslu založené na lacnej pracovnej sile. Tento model sa vyčerpal. Sme v pasci stredného príjmu a dostať nás z tejto pasce vie iba kvalitnejšie vzdelávanie, kvalitnejšia pracovná sila a lepšie pracovné miesta, ktoré by mali vytvárať nielen zahraniční investori, ale aj naši domáci hráči. Takže s nimi sa budeme spoločnými silami o to snažiť. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem Andrejovi Hutovi, viceprezidentovi Asociácie zamestnávateľských zväzov a združení, že sa zúčastnil tejto veľmi zaujímavej debaty. No a teším sa na ďalšiu spoluprácu, pretože otázka vzdelávania, či už v teórii, ale aj v praxi, je veľmi dôležitá. Po vzniku Národného inovačného technologického centra sa budeme tejto tematike naďalej venovať. Takže Andrej, ešte veľká vďaka a teším sa na ďalšie diskusie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, vážim si to a teším sa na spoluprácu. Ďakujem ešte raz a vy nás počúvajte a budeme veľmi radi, ak v komentároch nám navrhnete ďalšie témy, ktoré by vás v tejto problematike zaujímali. Ďakujem za pozornosť.